Dobrý deň, milí šestáci. Ja sa volám Pavel Blatnický, ja som profesor zemepisu zo Základnej školy v Spivnici. Od dnes ja vám budem držať hodiny zemepisu. Skôr ako čo začneme túto hodinu, najprv si zopakujeme niektoré údaje, ktoré ste robili na prešlých hodinách. Prvo, čo je to štát? Aké sú hlavné vlastnosti štátu? Porozmýšľajte. Štát je jeden územný celok, ktorý má tri základné elementy. A to sú svoje územie, svoje obyvateľstvo, aj svoj systém vlasti. To máte zapísané v písankách. Zabudol som vám povedať, pre túto hodinu si schystajte svoju písanku, aj svoj zemepisný atlas. Neskôr ho budeme používať. Veda, časť zemepisu, ktorý skúma štáty, sa nazýva politický zemepis. To, čo je ešte významné pre polohu štátu, že jestvujú absolútna aj relatívna poloha štátu. Absolútna poloha štátu, ona sa nemení. To je poloha vzhľadom na rovník a na Greenwich, aj prírodno-zemepisná poloha. Kým sa relatívna poloha mení, to je ekonomická poloha štátu, dopravná, politická a iné. Čo si myslíte, ako štáty fungujú po veľkosti rozlohy, či sú to veľké krajiny mocné, či sú veľké krajiny slabšie, slabšej politickej moci, či sú malé krajiny veľmi mocné v politickom a ekonomickom ohľade. Dnešná téma, ktorú obrobíme, je rozloha a kompaktnosť územia štátov. Na politickej karte sveta môžeme vidieť, že sa veľkosť a tvar samého územia štátov veľmi rozlišuje. Máme veľmi veľké krajiny, máme veľmi malé krajiny, máme mikrokrajiny. Znamená, máme krajiny najväčšie, ako sú Rusko, máme krajiny strednej veľkosti, máme malé krajiny a neskôr uvidíme, že podľa veľkosti územia štáty delíme na nasledovné. Prvú skupinu štátov tvoria najväčšie alebo gigantické štáty. To sú štáty väčšie ako 3 milióny kilometrov štvorcových. Sem patrí 7 štátov. Otvorte si atlasy a vyhľadáme spolu tieto štáty. Najväčší štát sveta je Rusko. Rusko je veľké 17,1 miliónov kilometrov štvorcových. Nájdeme ho na okraji, severnom okraji Európy a Ázie. Druhý štát po veľkosti je Kanada. Ona je veľká 10 miliónov kilometrov štvorcových. Ju nájdeme v severnej časti Severnej Ameriky. Tretí štát po veľkosti je Čína. Jej veľkosť je 9,6 miliónov kilometrov štvorcových a nachádza sa vo východnej Ázii. Znamená ešte raz. Čína vo východnej Ázii.
Potom nasledujú Spojené štáty americké, ktoré sa nachádzajú v južnej časti Severnej Ameriky, ale jedna časť Spojených štátov amerických je aj celkom na západe Severnej Ameriky a približuje sa ku Rusku, to je Aljaška. Spojené štáty americké sú veľké 9,5 miliónov kilometrov štvorcových. Nasledovný štát je štát Brazília. To je najväčší štát Južnej Ameriky. Zaberá najvýchodnejšie časti Južnej Ameriky. Jeho veľkosť je 8,5 milióna kilometrov štvorcových. Šiestý štát je Austrália. Austrália je veľkosti 7,7 miliónov kilometrov štvorcových. Zaberá kontinent Austráliu, ale aj menšie ostrovy okolo samého kontinentu Austrália. Siedmý gigantický alebo veľký štát, to je India. Ona zaberá 3,3 milióna kilometrov štvorcových a nachádza sa na severe nad Indickým oceánom, to je z severnej časti Indického oceánu. Toto sú, znamená, gigantické alebo najväčšie štáty. Druhú skupinu štátov tvoria veľké štáty. Veľké štáty sú rozlohou od 1 milión kilometrov štvorcových do 3 milióna kilometrov štvorcových. Tu sú napríklad Argentína v Južnej Amerike. Ďalej. Kazachstán v Strednej Ázii. Potom nasledujú Alžírsko, najväčší štát Afriky. Demokratická republika Kongo alebo bývalý Zair. V Afrike môžeme spomenúť aj Sudán. Potom máme Mexiko, najväčší štát Strednej alebo Centrálnej Ameriky. Potom veľký ostrovný štát Indonézia. Pomedzi Áziou aj Austráliou sa nachádzajú ostrovy, ktorých väčšina patrí štátu Indonézia. Potom máme Egypt, Líbia a mnohé iné krajiny sveta. Tretiu skupinu tvoria stredné štáty alebo stredne veľké štáty. Oni sú rozlohou od 100 tisíc kilometrov štvorcových do 1 milión kilometrov štvorcových. Tu sú európske štáty ako Francúzsko, potom Španielsko, Nemecko, Spojené kráľovstvo, Poľsko, Rumúnsko a od štátov sveta napríklad Tajsko alebo Tajland, Myanmar, Venezuela v Južnej Amerike, Kolumbia a mnohé iné štáty sveta. Štvrtú skupinu tvoria, a táto skupina nám je aj najzaujímavšia, štáty veľkosti od 5 tisíc do 100 tisíc kilometrov štvorcových. V prvom rade v tejto skupine sa nachádza Srbsko, ktoré má veľkosť 88 361 km štvorcový. A potom máme aj iné štáty Európy ako Portugalsko. Môžete si ho nájsť pri Španielsku. Holandsko, Belgicko, Írsko,
mnohé krajiny Balkánskeho polostrova a od krajín vo svete, napríklad Južná Korea je spomenutá. No to sú len niektoré krajiny, ktoré som ja vybral. Panama, Burundi v Afrike a iné krajiny sveta. Piatú skupinu tvoria najmenšie alebo mikroštáty. Tieto mikroštáty, nie je ich tak preveľa a sú zaujímavé z aspektu histórie. O tom by vám historici mohli viacej povedať. Oni sú rozlohou menšie ako 5000 kilometrov. No už keď som spomenul z aspektu histórie, oni sú toľko malé, že vo väčšine vojny, ktoré sa konali, oni na ich teritórii sa vojny nekonali, lebo neboli zaujímavé veľmociam pre ich malú veľkosť. Štáty, ktoré patria do tejto skupiny, sú najmenší štát sveta, to je Vatikán. Vatikán alebo sídlo katolíckej cirkvi, kde sídlí pápež. Vatikán je veľký 0,44 kilometrov štvorcových. Deti z dedín vedia, že 1 hektár je 1000 × 1000 metrov. Týchto 0,44 kilometra štvorcových je veľkosť 44 hektárov. 44 hektárov, to je taký pozemok, ktorý majú menší farmári dnes v Srbsku, ktorí sa zaoberajú poľnohospodárstvom ako základnou činnosťou. Potom nasleduje Monako. Monako je veľký iba 2 kilometre štvorcové. Zaujímavý je z aspektu, že v Monaku na týchto 2 kilometre štvorcové žije približne 40 000 ľudí. Potom máme dva ostrovy v Pacifiku alebo v Tichom oceáne. To je Nauru, veľkosti 21 km štvorcový, Tuvalu, 26 km štvorcových, aj štátik San Marino, ktorý je veľký 61 km štvorcových. No teraz na karte sveta si vyhľadáme tieto štátiky. Ťažko ich je nájsť. Najprv si nájdete v Európe Taliansko. To je čižma. Ženská vysoká čižma. V strede Talianska je mesto Rím. Vatikán je štát v meste Rím. Trochu severnejšie od Rímu sa nachádza na blízkosti Jadranského mora sa nachádza štát San Marino. Nauru a Tuvalu. Nauru a Tuvalu, oni sa nachádzajú od Austrálie severovýchodne. Sú malé ostrovčeky. Nauru, ktorý je na samom rovníku, znamená, nájdete si 0 stupňov zemepisnej šírky na okraji mapy a trochu doľava nájdete ostrov Nauru a na samom okraji tejto mapy, a myslím si, že aj u vás v Atlasi, je štátik Tuvalu. Ostatné tie mikroštáty sú väčšinou väčšie od 100 kilometrov štvorcových. Tu som vám zobrazil fotku najmenšieho štátu sveta, to je Vatikán. Vatikán sa skladá z tejto časti, to je Bazilika svätého Petra a nádvorie pred bazilikou. Toto je hranica, tu je kapia, kde sa schádza do Vatikánu. Aj tejto okolitej časti, znamená, to máme tieto administratívne budovy Vatikánu,
pardon, kde sa nachádzajú aj známy, kde sa nachádza aj známy Vatikánsky múzeum. A spoza tejto baziliky sa nachádza veľký priestor parku. Jeden z pekných, krásnych rímskych parkov sa nachádza v úzadí týchto vatikánskych budov. Väčšinu Vatikánu aj tvorí práve ten park, ktorý sa vidí tu len v tejto časti. Nasledovne. Ak je niektorý štát veľký rozlohou, to nemusí znamenať, že je on ekonomicky a politicky silný. Som vám hovoril príklad Vatikánu. On je najmenší štát sveta, ale má veľkú moc v medzinárodných vzťahoch. A Mongolsko napríklad, ktoré sa nachádza medzi Ruskom aj Čínou, je veľký štát a nemá takú moc. Nemá skoro nejakú politickú moc vo svete. V prvom rade pre jeho polohu, lebo sa nachádza medzi dvomi veľkými silami, ako sú Čína a Rusko. A hlavne sa opiera na obchodovanie s týmito dvomi krajinami, lebo ho obklopujú zo všetkých strán. To je štát púšti aj plošín, riedko obývaný. Ale v minulosti napríklad, aj to sa mení, v minulosti Mongolsko, to jest Mongóli držali väčšinu východnej, strednej Ázie, ale aj východnej Európy, prišli až na Balkánsky polostrov. Tvar územia štátu sa tiež rozlišuje. Keď pozrete na mapku sveta, vidíte, že máme rozličné tvary. Vidíme, že niektoré tvary môžeme stotožniť s niektorými veciami, ktoré potrebujeme. Som už hovoril, Taliansko má podobu veľkej, vysokej ženskej čižmy. Napríklad, vidíte, že Egypt má skoro podobu štvoruholníka. Podľa tvaru územia rozlišujeme hlavne tri typy štátov. Prvý typ štátov to sú kompaktné alebo celistvé štáty. Čo znamená kompaktné? Kompaktné znamená, že sú v jednom kusi, ktorý je nejako formovaný do rozličných geometrických objektov. Tu som vám dal niektoré príklady, ako je napríklad nám susedná krajina Macedónsko. Vidíte, že je voľakého skoro kruhovitého tvaru. Aj nám susedné. Maďarsko, ktoré tiež má kompaktný tvar. Potom Poľsko, ktoré tiež môžeme povedať, že je skoro kruhovitého tvaru. Nigériu, africkú krajinu. Urugvaj napríklad, juhoamerickú krajinu. To sú hlavne, znamená tie kompaktné alebo celistvé krajiny, ktoré majú tvar nejakého geometrického objekta. Druhý typ, to je tzv. Podlhovastý alebo rozťahnutý typ krajín. Ak si pozrieme na kartu sveta, nájdeme prvú krajinu, ktorá je naozaj v podobe paličky. To je štát Chile, ktorý sa nachádza na západnom pobreží Južnej Ameriky a rozprestierá sa v dĺžke niekoľko tisíc kilometrov a v šírke iba niekoľko stovky kilometrov. Aj v Európe máme taký jeden štát, ktorý trochu odskakuje od tohoto typu, to je Nórsko. Nórsko je tiež v severnej a strednej časti veľmi tenký
a rozťahnutý štát a iba v tejto južnej časti je trochu kompaktnejší. Následovný štát je Vietnam. To je štát na polostrove Indočína. Potom štátik Gambia, ktorého je dosť ťažko nájsť. On sa nachádza vo vnútrozemí štátu Senegal v Afrike. Neviem, koľko tu uvidíte na tejto mapke. Cez Gambiu, takto celou dĺžkou štátu, preto je tak aj vyzerá, tečie rieka Gambia. Znamená, okolo toku tej rieky, niekoľko kilometrov z každej strany tej rieky je územie štátu Gambia. Napríklad Togo, tiež rozťahnutý štát v západnej Afrike. A mnohé iné štáty. Tretiu skupinu tvoria fragmentárne alebo rozčlenené štáty. Tieto fragmentárne alebo rozčlenené štáty sa môžu skladať napríklad z jednej časti, ktorá je kontinentálna, a jednej časti, ktorá je ostrovná. Alebo sú to na druhej strane ostrovné štáty, ktoré sa skladajú z množstva väčších a menších ostrovov. Tak som nám aj tu dal príklady, napríklad Grécko. Grécko sa skladá z tejto väčšej kontinentálnej časti, ktorá patrí Balkánskému polostrovu na južnejšej časti Balkánskeho polostrova, a z tejto ostrovnej časti, kde sa nachádza niekoľko stovky ostrovov. Nasledovný štát je štát Dánsko na severe Európy. Tiež má túto časť, to je polostrov, a tieto ostrovčeky a ostrovy východne od neho. Potom máme štát Maléziu, tu sa nevidí, ale napríklad Malézia sa skladá z kontinentálnej časti, to je táto časť, to je časť Malajského polostrova, a z časti ostrova Borneo, to je táto časť. Znamená, táto časť je kontinentálna, to je časť kontinentu Ázia, a táto časť je časťou ostrova Borneo. Potom máme Japonsko, ostrovný štát, potom Filipíny, tiež ostrovný štát, Maldívy, ostrovný štát, takzvaný raj na zemi, Maldívy aj Sejšely, to sú ostrovy, ktoré ľudia nazývajú raj na zemi. To je, čo sa týka výhľadu štátov. Máme zaujímavý prípad, že časti územia jedného štátu, alebo aj celé štáty, o tom budeme neskôr, ale teraz sa držíme časti územia, ktoré zo všetkých strán obklopuje iný štát. To sú enklávy, takzvané enklávy. Enkláva je z hľadiska štátu, ktorého obklopuje, a exkláva je z hľadiska štátu vlastného. Znamená, to sú časti štátov v území iných štátov. Tu mám niekoľko príkladov tých enklávy. Po rozpade Sovietskeho zväzu vzniklo 15 nových štátov. Tie štáty novo vzniknuté nemali čisté etnické hranice, čo znamená, že množstvo národov žilo v druhých štátoch. Tak sa aj v Arménsku a Azerbejdžáne našlo množstvo Rusov, Gruzínov, Arménov a Azerbejdžánov po
niekoľkých rokoch po rozpade Sovietskeho zväzu 1991 vznikli enklávy, ktoré aj dodnes jestvujú. Máme jednu arménskú enklávu, tu vidíme aj vlajky štátov, vidíme, že sú podobné. Táto arménská enkláva sa nazýva Nagorno-Karabach alebo Horný Karabach. To je časť arménskeho územia vo vnútri Azerbejdžánu. A na druhej strane zasa Azerbejdžán má svoju exklávu, to jest Arménsko má tiež enklávu Nachičevan, kde žijú Azerbejdžáni. Vidíte, že sú tiež vlajky veľmi podobné. Nech nebude, že len v oblastiach, kde sa viedli vojny alebo kde bol rozpad štátov veľmi búrlivý, máme aj príklady európskych enkláv. Napríklad, toto je hranica, aj sú rozlične vyfarbené. Táto bledá zelená a sivá farba predstavuje Španielsko a táto zelená farba predstavuje Francúzsko. Tu vidíme, že vo Francúzsku máme jednu enklávu, to je enkláva Lívia, španielská enkláva vo vnútrozemí Francúzska. Zaujímavý prípad máme aj napríklad Švajčiarsku, ktoré má talianskú enklávu Campione na jazere Lugano. Znamená, to je časť pobrežia jazera Lugano, ktorý patrí Taliansku. Obyčajne sú tie enklávy veľmi blízko. Vidíte, že je vzdialenosť veľmi malá od samej enklávy po štát, ktorému patrí. A toto je najzaujímavší prípad enklávy a exklávy. Toto je mesto Barle, ktoré je rozdelené medzi dvomi krajinami. Bielé časti sú holandské časti a žlté časti sú belgické časti. Uvidíte, mám ešte jeden obrazok, ako vyzerá tá hranica. Znamená, tu môžete pozrieť, že evo, napríklad tento štvorček predstavuje možno jeden dom, v ktorom žije rodina, ktorá povedala, že sú Belgíci. Nie sú Holandiania, tak potom ich dom je vydvojený ako osobitná exkláva. Alebo aj tu sú väčšie časti. Vidíte, že máme aj malých častíc. Aj vo vnútri tejto žltej farby máme tiež biele časti, ktoré predstavujú holandské exklávy. Toto je to mesto Barle. Ono je rozdelené takto. To je hranica medzi NL je Holandsko, B je Belgicko. Tak je mesto rozdelené takýmito cehličkami, ktoré sú po celom meste ako podlaha. Niektoré domy sú rozdelené na poli. Toto je napríklad jedna reštaurácia, ktorá má časť. Táto hranica takto tu skrúca. Má časť, ktorá je aj v Belgicku. Znamená, môžete si sadnúť aj do belgickej alebo do holandskej časti istej reštaurácie. Aby nebolo, že my v Srbsku nemáme, aj my v Srbsku máme jednu enklávu a to je enkláva Medziurečie, ktorá patrí Bosni a Hercegovine. To je blízkosti mesta Príboj. Som vám povedal, že jestvujú aj tri štáty, ktoré sú enklávy. Ich celé územie je vo vnútrozemí iných štátov. To sú Vatikán aj San Marino, ktoré sa nachádzajú vo vnútrozemí Talianska a štát Lesoto, ktorý sa nachádza v Juhoafrickej republiky. Som vám hovoril, v Taliansku máme Vatikán aj San Marino a v Juhoafrickej republiky, ktoré je na krajnom juhu Afriky, uvidíte, máte dva menšie, rozlične vyfarbené krúžky.
tento, ktorý je zo všetkých strán obklopený územím Juhoafrickej republiky, to je štát Lesoto. Svazísko alebo Svaziland má východ na more, takže ono nie je enkláva alebo exkláva, pretože nie je zo všetkých strán obklúčené teritóriou štátu. No tak tu máte aj obrazy, znamená San Marino a Vatikán sa nachádzajú, Vatikán v meste Rím a San Marino v blízkosti Jadranského mora a v Juhoafrickej republiky je štát Lesoto. Aj píše štátne enklávy. Ešte len jedna informácia a potom trochu zopakujeme. Znamená, niektoré štáty sveta sa rozkladajú na dvoch svetadieloch. To môže byť pozostatok koloniálnej histórie, alebo môže byť pozostatok toho, že sa štáty nachádzali v staroveku alebo stredoveku na tých dvoch kontinentoch. Také máme 4 štáty. To je štát Rusko. Rusko väčšinou zaberá Severnú Áziu, ale menšou časťou sa nachádza aj v Európe. Aj tá menšia časť Ruska v Európe tvorí najväčší zemepisný celok Európy. Potom máme Turecko. Turecko sa nachádza v juhozápadnej Ázii na polostrove Malázia, ale jedna časť Turecka sa nachádza aj na Balkánskom polostrove, hraničí sa s Bulharskom aj Gréckom. Teraz je aktuálne, lebo na hraniciach Turecka ku Grécku, menej ku Bulharsku, sa nachádza veľký počet sýrijských utečencov, to jest sýrijských azylantov. Potom máme štát Egypt. Egypt si vybojoval výstup na druhý kontinent. Egypt sa väčšou časťou nachádza na africkom kontinente a menšiu časť tvorí tento Sinajský polostrov. O ten Sinajský polostrov bojovali tam v 60. rokoch bojovali Egypt a Izrael. Poneváč je dnes Sinajský polostrov časťou Egypta, znamená Egypt zvíťazil v tej vojne. Aj máme Španielsko. Španielsko má dve menšie územia na teritórii Maroka. Hneď pod Gibraltárom, a Gibraltár je vchod do Stredozemného mora, aj to je hranica medzi Európou a Afrikou, sa nachádza jedno mestečko, ktoré patrí Španielsku. Za koniec hodiny aj zopakujeme kľúčové slova. Tieto kľúčové slova si môžete aj zapísať. Znamená rozdelenie štátov podľa tvaru teritórie. Máme kompaktné štáty. Štáty, ktoré sú v celosti, v kusy. Potom máme podlhovasté štáty, ktoré sú rozťahnuté, úzké a dlhé. Máme fragmentárne štáty, ktoré sa skladajú z množstva fragmentov alebo častí. To môžu byť časti kontinentov, ale aj ostrovy. Potom sme spomenali termín exklávy, aj enklávy. Oni sa vzťahujú na isté, ale z ohľadu štátov, ktorým patria alebo ktoré ich obkolesujú. Exkláva je časť územia jedného štátu v druhom štáte. A enkláva je územie druhého štátu v našom štáte, napríklad. Aj posledný pojem, to sú transkontinentálne štáty. Štáty, ktoré sa nachádzajú na dvoch kontinentoch. Ešte by vám chcel jednu myšlienku, a to je na samom konci logo, ktorý sa dnes používa v mnohých jazykoch, a to je hashtag Zostaň doma.
Ďakujem na pozornosti. Vidíme sa na budúce.